Na vlne s knihou. 30 rokov pracoval v polícii. Má množstvo skúseností, no posledné roky sa vrhol na písanie detektívnych mafiánskych príbehov. Peter Schlosser sa pred 5 rokmi uviedol knihou Mafiánska poprava. A to bol začiatok jeho úspešnej série Páchateľ neznámy. Teraz vyšla už 7. kniha v sérii s názvom Zákony zločinu. A stihol si ju už prečítať aj náš literárny publicista Milan Buno. Námed na novinku Zákony zločinu dala Petrovi osoba, v ktorej okolí kosila smrť rukou brutálneho vraha. Peter Schlosser má veľa skúseností. V úplných začiatkoch zasahoval na ulici proti kriminálnikom, neskôr riadil okresnú kriminálku v meste, pôsobil v riadiacich funkciách viacerých špecializovaných útvarov určených na boj s organizovaným zločinom. Má teda z čoho vyberať a v tejto novinke je to o osobe, ktorá sa takmer stala obeťou nájomného vraha, o bývalom väzňovi, ktorý mal pripraviť o život jedného z vyšetrovateľov. Peter počas kariéry navštívil takmer všetky väznice na Slovensku a má ich pomerne dobre zmapované. Nie len z tých osobných skúseností, ale aj z rozprávania týchto páchateľov, ako aj pracovníkov väznic, a preto aj v mojej knihe som sa snažil čitateľom približiť toto prostredie a spomenul som tam aj jednu takú pikošku, ktorá sa zaklada na tom, neprezradím teda všetko, ako jedna z odsúdených osôb organizovala vo výkone väzby, ako keby si založila stávkovú kancelár. Organizovala stávky pre väznených a viacej sa o tom dozviete v knihe, či je to možné a akým spôsobom sa to dalo robiť. Bol to jediný prípad na Slovensku, s ktorým sme sa kedy stretli. Peter Schlosser v knihe Zákony zločinu opäť upozorňuje na krivákov v radoch polície, ktorí stále sú, hoci je veľa poctivých, férových a oddaných policajtov. No predsa len nájdu sa stále takí, ktorí sa nechajú kúpiť. Veľa z nich zlákali najmä policajné funkcie, tie funkcionárske nejaké významné stoličky, a z toho pre nich vyplývali nejaké benefity, ktoré by pre čestného policajta nevyplývali, pretože oni zneužívali svoje funkcie a dá sa povedať, že niektorí až doslova vypalovali podnikateľov a rôznych slušných ľudí. Pre laického čitateľa je to opäť zaujímavý príbeh, samotné pomery v polícii, vyšetrovanie, reálne postupy a pod koberček zametené prípady. Aj o tom je novinka Petra Schlossera Zákony zločinu. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9:00.